Kalistenika je pre každého. A nejak aj funkčne tí bodybuilderi trénujú, tak vie sa tá sila pekne transformovať aj do tej kalisteniky. 90% vecí na Instagrame, kde proste sa deje nejaká situácia, je staged. gymfinder.sk. Nájdi si svoje vysnívané fitko ešte dnes. Počúvaš podcast Rádia Tlis. www.tlis.sk. Nachádzame sa v štúdiu Rádia Tlis, ja som Tomáš, je tu so mnou Rado, ty si tréner kalisteniky, markeťák. Áno, ďakujem za pozvanie. A ešte popri tom všetkom aj študuješ, je to tak? Hej, je to také dobre nakombinované. Študent, tréner. Študujem ten marketing na Ekonomickej univerzite v Bratislave, teraz posledný ročník a privyrábam si tým coachingom kalisteniky. Začal som s tým v podstate minulý rok v posilňovni Hard Gym a postupne si ma začali všímať fitka a dostal som ďalšiu ponuku v All In Gyme. Vediem hlavne skupinové tréningy tejto kalisteniky a samozrejme aj individuálne tréningy. All In Gym je viac taký zameraný na tú ženskú klientelu. Aha. Tam sa trénuje najmä pole dance a tiež oslovili ma v podstate, že táto kalistenika by sa im tam zišla. Tak a to sa tiež zíde v podstate tým ženám, tá sila praktická, že vedia to potom pretransformovať do toho ich hlavného športu, tú kalisteniku, že ja to vnímam presne fakt ako takú metódu, tú kalisteniku a taký super dobrý silový základ do všetkých možných športov. Hej, že keď cvičíš tú kalisteniku, cvičíš funkčne, môžeš robiť fakt, že všelijaké iné športy. To je taký presne super doplnok. Tento rok cez leto som ťa stretol na súťaži vo Veľkom Záluží a predviedol si celkom dobrý výkon. Aký to bol pre teba zážitok? Úžasný. Najlepšie 2 minúty v mojom živote. Hej, že tomu trénovaniu ľudí sa venujem rok a tej samotnej kalistenike už v podstate 5 rokov. V akej váhovej kategórii si súťažil? Strednej. Ja som tam bol s tebou. Súťažil som v ťažkej váhovej kategórii. Bola tam fakt konkurencia. Na to, aká tam bola konkurencia, tak fakt dobrý výkon si podľa mňa spravil. Ďakujem. A tak nevymyslel som si nejaké ťažké kombo. Chcel som ísť hlavne tak, aby som spravil bezchybne to, čo som bol naučený. Bola to v podstate moja prvá freestyleová súťaž. Chcel som z toho mať čo najlepší zážitok. A hlavne som sa dozvedel, v čom mám teraz resty, na čom makať. A tak, ty si to tiež akože podľa mňa dobre rozbil. Ďakujem. Ale no, máme na Slovensku kalistenikov z Kisúc, čo teda už sú v tejto branži 10 rokov a viac, čiže musíme ešte dosť zabrať, aby sme sa im vyrovnali. My trénujeme možno tak rovnako dlho. Ako si začínal? No v podstate ja som od malička sa venujem športu, ale keď som mal 10, tak som začal robiť orientačný beh a ten som robil potom súťažne a to mi celkom aj išlo, že umiestnil som sa aj na majstrovstvách Slovenska, som obsadil 1., 2. miesto, aj 3. Záleží, aký bol rok, aká bola súťaž. Reprezentoval som v tomto športe aj Slovensko na medzinárodných súťažiach a problém bol, že už nemal som trénera, kouča v tých neskorších rokoch, že mal som 19 a už som si povedal, že OK, budem trénovať sám. V podstate som sa uhnal do zranenia, behával som po betóne a to spôsobilo podľa mňa to zranenie, že sa mi dostala voda do kolena. Vtedy začala korona. Jak som mal tieto problémy s kolenom, tak som postupne prestával behať a rozmýšľal som, že to čo budem robiť ďalej, hej. A tým, že bola tá korona, všetko bolo zavreté, nedalo sa nikam chodiť, nemohol som behať, tak mali sme v Modré Hrazdy. Mal som už nejaký aj silový základ, čo sa týka vrchu tela, že nebol som úplne, jak sa vraví, najslabší jedinec, že taký normálny chalán, hej. A teda začal som tam chodiť tak 2-krát do týždňa, spraviť pár zhybov, pár dipov a postupne, jak som sa v tom aj vzdelával, tak som objavil, že vlastne street workout, kalistenika, že to je v podstate nejaký šport. Začal som sa tomu viac venovať, viac si o tom študovať a v podstate som objavil potom Chrisa Heriu, otca kalisteniky, čo sa týka influencerstva a v podstate na čom teraz všetci fičia, títo kalistenici. A už som sa začal potom ďalej učiť tie prvky a ako je muscle up, stojka a to mi v podstate už otvorilo bránu, začal som sledovať
či sú po Slovensku a po svete nejaké súťaže. Viac som sa ponáral do tej komunity a to ma viedlo potom až k tomu, že chcel by som sa tomu fakt venovať naplno. Ma to veľmi začalo baviť a spravil som si neskôr trénerský kurz a teraz v súčasnosti si robím kurz head coacha kalisteniky z Kalistenickej svetovej federácie VSVCF. Skúšal som ísť do fitka, ale vôbec ma to nebavilo a hlavne celá fitness filozofia, že nalepiť na seba nejakú hmotu a vyzerať dobre. Ja som skôr chcel takú tú slobodu a že za to, aby sme mohli cvičiť, by sme nemali nejak veľa platiť, hej, že to v podstate môžeme robiť zadarmo. S tým súhlasím. Že proste tá kalistenika dáva človeku podľa mňa tú slobodu pohybu a stačí sa len naučiť tú metódu a viete všetci v podstate cvičiť zadarmo. Čiže to sa mi na tom tak najviac páčilo. Ďalšia vec, nemal som peniaze, hej. Takže som proste cvičil vonku, hej, že nie v tých gymoch. A teraz už, keď robím v tom gyme, tak samozrejme zdvihnem občas aj nejakú činku. Hej, že v gym je super na to, že keď chceme precvičiť nohy, tak to s tou kalistenikou tam nevieme rozvinúť tú maximálnu silu nôh, čiže na to je dobrý ten fitness, že a všetky tie stroje. Nohy to je veľký problém. Ale okrem nôh, aká je taká časť, čo ťa prekvapila, že fakt si zamakáš tú časť, keď cvičíš kalisteniku? No, tak za mňa asi najviac chrbát. Chrbát, to je jasné. Zhyby, maslapy. Potom, čo som začal mať tie problémy s kolenom, tak som sa proste trochu hľadal. Skúšal som viaceré veci, skúšal som lacrosse, robil som chvíľu tento breakdance, asi rok. A v podstate všetky možné športy na tej strednej, že bol som vždycky pohybový typ, že nejakým spôsobom som sa furt hýbal. Basketbal, volejbal, ale tak vždycky som skôr inklinoval práve k tým individualistickým športom. Videl si olympijské hry, čo boli v Paríži, asi minulý rok. Prišiel tam breakdance. Áno, videl. Ale kalistenika tam neprišla. Čo na to povedať? Bolo to trochu fopa, ale zase vystrihli tie najdivnejšie pohyby, čo ona vždy robila. Aha. Ale zase podľa mňa pekne tým ukázala svoju originalitu a o tom ten breakdance je aj, že treba byť originálny, mať svoj vlastný štýl a to sa podľa mňa aj v tej kalistenike úplne najťažšie buduje, že keď už vymajstruješ všetky tie prvky a máš nejaký flow, tak potom v tom môžeš práve experimentovať a budovať si nejaký ten svoj štýl. Kalistenika sa veľmi podobá gymnastike, ktorá v olympijských hrách je a preto možno aj nechcú zaradiť kalisteniku do toho. Ale podľa mňa by to bol taký pekný prídavok, že kalistenika niečo, čo sa učíš sám. Možno nie je to až tak profesionálny šport, že každý to nerobí s tým trénerom, ale podobá sa na tú gymnastiku. Áno, tá kalistenika vychádza z tej gymnastiky. V podstate však Friedrich Ludwig Jahn, učiteľ a tréner v 19. storočí. On trénoval týchto gymnastov presne a tá kalistenika z toho vlastne vzišla, že to bola presne tá tréningová metóda na to, aby gymnasti dosahovali maximálne výsledky na súťažiach a teraz už aj ten street workout v Rusku, jak tam tí chalani na tých hrazdách predvádzali rôzne prvky, tak sa to všetko tak pospájalo a vznikol z toho samostatný šport. A teraz podľa mňa má to potenciál, aby to v budúcnosti bolo aj na tej olympiáde, lebo myslím si, že už sa to tak vykreovalo, že tá kalistenika má dosť vlastných prvkov na to, aby to tam bolo. Len ešte tie pravidlá sa musia poriadne zjednotiť, lebo na každej súťaži sú vlastne iné pravidlá. Všade sa inak boduje. Ešte nie je tá komunita úplne jednotná, čiže treba sa v tom neustále vzdelávať, aby sme... Je to tak. No, aby sme to tam nejak dopracovali. Ale pekne sa to posúva, podľa mňa. Za tie roky si všimneš, aké nové triky pribudli, že plenč na 2 prstoch, potom už ani to nie je dosť a už v tom robia rôzne presy a... Hej, na jednom prste reverzný plenč. Akože išlo to do veľkého extrému a už sa môžeme baviť o tom, že či je to zdravé. Napríklad bolí ma chrbát. Jak som si dal takú pauzu, neviem, či je to z toho, alebo z toho, že som informatik a veľa sedím za počítačom. Toto podľa mňa môžeš to aj trochu preťažovať. Záleží určite aj, jak spíš, jak sedíš, to všetko akože na to vplýva. Ale tým, že my všetci cvičíme, tak to podľa mňa už asi by som si typol, že ťa to boli možno z toho cvičenia. Ja som tiež sa s týmto stretol, fakt, že úplne že náhoda, že nedávno,
fakt som, že preťažoval chrbát, bolel ma. A šiel som za našim head coachom Dominikom, som mu toto povedal, že aký mám tréningový plán, on že no, trochu to preťažuješ, som bol aj za fyziom a trochu mi to rozmasíroval a v podstate zmenil som aj tréningový plán, že už nemám také ťažké tréningy a je to lepšie. Ale čo som mal napríklad bolesť vieš, keď robíš dlho planche a presne tento tu sval a dlho ma to bolelo, dlho ma to bolelo a potom to prestalo a už sa mi to nepreťažuje, to bolo, že fakt z preťažovania. A prestalo to a už je to fajn. A už dokážem planchovať, že dlho a nebolí ma to. No, tak to je bomba. Si sa už na to prispôsobil. Posunul by som sa k ďalším otázkam teraz. Kupuješ produkty, čo sú označené high protein. Je na nich napísané, že vysoký obsah proteínu a je to tam ako marketingový ťah. Či to je niečo v bežnom malom obchode. Vždy pozerám na to zloženie presne, že... Ale určite, keď to má väčší obsah proteínu, tak idem potom. Okrem proteínových produktov piješ že veľa energetiákov alebo kávu pred tréningom? Dám si tak 2-3 kávy denne. To je dosť. No. Ja napríklad vôbec neberiem kofeín a maximálne tak, že pred súťažou alebo tak. A potom nespím celú noc. No, tak ono sa to odbúrava 10 hodín z tela. Sa držím toho, že do 2:00 si dám nejakú kávu alebo nejaký kofeínový produkt. Ale tie energetiaky to idem len v prípade, že toho je brutálne veľa. Ale tú kávu, to mám proste rád. Mám rád kofeín. To proste raz za čas dám. Ale toto no, keď si dáš o 6:00 alebo o 4:00, o 5:00, o 6:00 kávu, tak jasné, že môžeš mať problém zaspať. Ale do tej 2:00, keď vždycky sa tohto držím, že si dám kávu, nejaké espresso, tak nemám problém. Aký je tvoj najobľúbenejší prvok v kalistenike a prečo? Front lever. Tak ja som presný opak, ja som planche. Aha, hej. Asi ma proste viac baví cvičiť ten chrbát. Vždy mi to pripadalo tak najviac cool, že jak keby ležíš vo vzduchu. A aký máš nejaký najväčší fail, čo sa ti stal a máš ho na videu? Veľakrát som padol v stojke, z múriku, všelijak. Ale jediné, čo mám možno na videu, asi ak som v izbe možno nejak párkrát padol alebo čo. Ale není to nič také, že by to bolo virálne. Teraz už skôr si dávam pozor, že to je, jak sme proste starší už teraz, tak nie každú intruzívnu myšlienku idem spraviť. Ale keď vidíš hrazdy, tak musíš ísť na hrazdy. Áno, to hej. To je jasné, to každý. Hej, a hlavne keď je dievča okolo, tak hneď musím spraviť muscle up. Jasné. Vieš, alebo stojku. Stojku na vysokých pradlách. Áno. Hneď sa predviesť. To je taká typická kalistenická vec. No. Je to tak, hej. Ja som si najprv hovoril, že nebudem robiť ani dynamiku, však to už je nebezpečné, si zlomím zápestie pri tom a tak. Ale som práve teraz úplne všetkému možnému otvorený. Hej, že odblokoval som si tú hlavu aj od salta dozadu, od všetkých vecí, že keď k tomu budem pristupovať opatrne a progresívne, že vždycky proste spravím niečo, tak aby som sa nezranil, tak podľa mňa dokážem sa dopracovať ku všetkému, hej. Ale samozrejme máme nejaký limit, určite. Ale nerozmýšľam tak, že OK, tak toto nikdy nedám. Hovorím si, že možno niekedy sa tam dopracujem, ale musím presne ísť postupne podľa tých jednotlivých progresí. Čiže nemáš teraz taký nejaký blok, že by si neskákal backflip, lebo predtým si spadol. To sa napríklad mne stalo, že spadol som na tvár v backflipe, ale vtedy aj tú progresiu, čo už som mal, že ak som ho vedel skákať, tak už ho neviem. Hej, mne sa to tiež stalo, že som doslova, že sa rozpleskol úplne že na zemi. Hej, že normálne na ksicht, 2 roky potom nič, strašný blok, ale došiel som do Interu a vieš, že tá komunita v Interi, chalani, všetci proste sme sa vyhajpovali a zase bolo to pekne bezpečné do tých žinienok alebo do tých kociek. Minulý týždeň som videl, že si priniesol mozelníky. Nové mozelníky si kúpil a tak trápia ťa, že sa ti trhajú mozole, alebo používaš kriedu? Hej, používam všetko možné a no skoro vždycky sa mi stane, že sa mi pri tom tréningu dynamiky roztrhne ruka. Tak si hovorím, na kurze mi chalan, čo ma učil správnu techniku 360-ky, teda swingu 360-ky, mi práve dal vyskúšať mozolníky a hovorím si, není to zlé, ale že čo teraz, som bisexuál, alebo jak to je? Keď mám teraz ochranu na ručičky. Čiže tvoj review je? Podľa mňa je to super. Je to že super. Viem dlhšie trénovať tú dynamiku, nedoničím si ruky, čiže viem trénovať aj ďalší deň, keby chcem.
Takže za mňa palec hore. Cvičíš radšej s ľuďmi, alebo sám? Hovoril si, že máš radšej individuálne športy, ale kalistenika má komunitu a hovoril si, že rád sa vyhypuješ, tak ako to je teda? No, záleží presne, že jaký mám cieľ, ale chcem mať minimálne, že 2-krát do týždňa tréning s ľuďmi, s chalanmi, alebo aspoň raz do týždňa, preto chodím do Interu proste každú stredu, že som tam s tou komunitou, s tými kamarátmi, kde sa vyhypujeme, zase skúsim niečo nové. Ale väčšinu tých tréningov je lepšie podľa mňa mať sám, lebo sa človek dokáže lepšie sústrediť na ten tréning, nikto ťa nevyrušuje. A keď už tam niekto príde na chvíľku, tak hej, pokecať je super. Ale povedal by som, že 60 alebo 70% tých tréningov si idem sám. A myslím, že to máš aj ty tak. Ja Asi. väčšinou trénujem sám, lebo keď mám paralec doma, tak na nich cvičím a nikoho okolo seba nemám. A do toho Interu chodím tiež raz do týždňa. A to je ale- super, tá komunita. Je to pravda, zase, aj keď nemám čas cvičiť počas školy, že aj keď tie stálky mám, ale radšej sa učím, tak už keď mám niekam ísť, mám ísť do toho fitka, tak je to pre mňa také lepšie, že sú tam ľudia, pojem za nimi a zacvičím si, aj keď je to teda jedinýkrát do týždňa. Je to proste tá očistá hlavy, že pokecáš s niekým sa stretneš, zacvičíš si, spojíš príjemné s užitočným. Že sme sociálne zvieratá, tak čo sa budeme zatvárať doma vždycky cvičiť sami. Si myslím, že je lepšie fakt v tej komunite, lebo ťa to posunie a chalani proste rešpektujú. Hej, že keď chceš aj v tej komunite viac cvičiť sám, cvičíš si na kraji a ideš. Koľko si investoval do kalisteniky? Teda máš teraz nové mozelníky, máš nejaké bradlá. Ty kokos, rýchla matika. Dobre, tak mám kruhy, to je 50 eur, potom mám opasok na závažia, to je asi tiež 50. Máš Potom som závažia? si kúpil. Mhm. Ale tak nepoužívam ich teraz. Lebo ja mám opasok, ale nemám závažia. No, ale tak to sa vždycky nejak dá vymyslieť s tými závažiami, že buď si kúpiš kettlebell, kotúče alebo volačo. Tie závažia boli brutálne drahé, myslím, že aj 130 eur som za to dal. Potom mám vestu, to bolo asi 20 eur. Tie mozolníky 20 eur, nejaké oblečenie dokopy, čo proste používam na sport, to môže byť aj 300 eur. Paraletky vysoké z Gorletix za 100 eur. Potom z Decathlonu také úplne prvé, čo som mal 7 eur. Chalk 7 eur. Čiže za 7 eur dokážeš začať ako keby začneš s kalistenikou teraz, tak za 7 eur si kúpiš bradlá a môžeš cvičiť. Áno, presne tak som v podstate, akože ja som nemal nič na začiatku, proste len oblečenie nejaké, cvičíš si v izbe, začneš úplne s nulovými nákladmi, nič k tomu nepotrebuješ. A no, proste kalistenika sa dá robiť úplne, že na tom základnom, keby prvom leveli, úplne bez nejakých veľkých výdavkov, hej, že netreba k tomu nič. Ale keď sa chceme dopracovať už na nejaký ten profesionálny level, tak treba si zadovážiť tie paraletky, stálky, kruhy, externé závažia a podobne, no. Prípadne nejaké suplementy. Proteín, kreatín, ale ja neberem už tieto proteínové prášky. Proste som si povedal, že fakt zaťažuje to ten organizmus, že radšej pojem úplne, že tou prírodnou cestou. Radšej si dáš vajíčka na raňajky. Hej, určite. Ty si teda tréner, tak poďme k téme tréningy. OK. A keby máš vysvetliť úplnému začiatočníkovi, čo je pri kalistenike najdôležitejšie, čo mu povieš? Treba vedieť vnímať svoje telo, vedieť sa naučiť správne napolohovať pri daných cvikoch, naučiť sa techniku. Technika je základ proste pri tom. Keď sa naučíš správne cvičiť ten daný cvik, tak potom budeš vedieť robiť z tej techniky aj tie jeho ďalšie progresie. Nepotrebuješ potom toľko ani sily, stačí ti možno tá technika. Áno, proste väčšinou ľudia dojdú za mnou, chcú sa naučiť muscle up, hej. A to muscle up je čisto technický prvok, lebo tam musíš spojiť, je to asi 90% tá príťahová sila a 10% potom sa trochu vytlačíš na tej rovnej hrazde, hej. A fakt tam musíš proste hlavne švihnúť s tým telom. Snažil som sa to niekoľkokrát vysvetliť niekomu, že ako to robiť. Ukazoval som mu to a nikoho som to nikdy nenaučil. Takže, ale tebe sa to darí? Hej, ja som to naučil už asi 20 ľudí. Pekne. Najprv som to naučil úplne, že keď som ešte len tak začínal, som to naučil bratov, kamaráta a teraz už jak koučujem, tak
Na skupinových tréningoch sa mi to podarilo naučiť už asi 3 baby a potom už individuálne nejakých ľudí, čo majú u mňa individuálne tréningy, tak to, keď máš dobrú fyzickú pripravenosť, tak sa to dá za jeden tréning. Len ten človek musí presne pochopiť ten pohyb, vieš, že použiješ expander a správne sa pri tom prehúpneš, že dá sa to. No. Prečo väčšina ľudí vie spraviť 5 alebo 6 zhybov, ale dostať sa na taký ten gól, že 10 plus a viacej a zvyšovať to stále viac a viac sa im už nedarí? No je to presne o tom, na čom pracuje ten zverenec alebo ten daný človek. Pre mňa to bol úplne, že pre mňa to bol silový základ, že keď som začal, 4 zhyby som vedel spraviť, keď som začínal s kalistenikou. Potom proste cvičením progressive overload, hej, cvičíš 2-3 krát do týždňa ten jeden cvik, progresuješ v tom, ale potom už fakt na tú desinu s hybou už treba trošku viac máknuť, ale vždy je to tá sila v tom danom cviku. Čiže stále dookola ideš to isté a myslím, že prečo to ľudia prestanú robiť, že asi ich to prestane baviť. Trvá to dlho tých 10 zhybov spraviť. Hej. Zase ja som tiež mal taký silový základ niekde pri tých 5-6 a od tých 6 po ten 10 sa už vyhypuješ. A keď som fakt, že nahypovaný, že niekde v škole sme mali ukázať, koľko vieš, tak som spravil tých 13, už možno 15, ale fakt vyššie som nikdy nešiel. A väčšinou tak či tak trénujem tú explozivitu, že muscle up a tak. Hej. A fakt spravím, že 3 úplne najvyššie, ako mi ide a že stačí mi. Hej, že to je úplne fakt o tom, čo koho baví, by som povedal. Hej. Keď ťa baví robiť vysoké opakovania, sú atleti, čo fakt idú endurance kalisteniku, že na tú silovú vytrvalosť, že robia fakt, že 20-30 zhybov a viac. A to isté dipy a kliky. Keď ich to baví, jasné, prečo nie? Niekoho baví fakt rozvíjať tú maximálnu silu, že utiahnu čo najviac v tom jednom opakovaní. Hej, a niekoho bavia presne tie prvky a tá dynamika. Čo je podľa mňa práve tá najzábavnejšia časť, hej, že tá explozívna sila na tej hrazde, že to je presne fakt, že to najťažšie, to najlepšie, najviac cool a najväčšia zábava. Tiež som si to myslel, že to idem trénovať, ale 360 mi trvala naučiť možno rok, možno 2 roky. A nevedel som to, ako to chytiť. A potom som raz prišiel a zrazu som to chytil. A že wow, konečne. No, je to brutál. Že aj tá radosť a hlavne to sa ani nevieš niekedy, že či už si fakt, že na dosah tomu skillu, že, lebo tam sa deje strašne všetko tak rýchlo. Tá neuromuskulárna koordinácia, že o to tam ide hlavne v tej dynamike, že musíš rýchlo vedieť spraviť ten pohyb a spraviť ho dobre. A potom, keď to zrazu klikne, tak sa strašne tešíš. Ja tiež rok som trénoval 3-6 a keď sa im to podarilo, tak som kričal na celú halu. No. A tá statika, to sú také, je to ľahšie, by som povedal. Hej, že fakt treba tam tiež tú konzistentnosť. Neviem, jak je to také viac bezpečné podľa mňa tiež. Áno. Že môžeš to kdekoľvek trénovať, je to rýchlejšie a nemusíš, že idem teraz do haly, kde sú bezpečné miesta, nejaké žinienky a pena. Aký bol taký prvok, že si myslel, že je ľahký a že ideš ho spraviť, na prvý pokus ho dáš a potom ti to nešlo? Myslím, že to bol taký ten muscle up, že si otočený chrbtom k hrazde a musíš spraviť akéby 180-ku. Hej, že a tak prechytiť, pretočiť sa a rýchlo sa vytiahnuť, že musí to byť také plynulé. Asi viem, čo myslíš. No, že tak to som skúšal a myslel som si, že to bude úplne ľahké, že to dám na prvý krát, hej, a dal som to nejak na 5. krát. Ale dal si to a dosť rýchlo. Hej, áno. Keď si chytil, že čo vlastne máš robiť do ruky, tak už to išlo. Hej, že to už keď človek pozná to svoje telo a má nejakú trpezlivosť pri tom skille, čo sa v kalistenike úplne že hneď naučíš podľa mňa, tak podľa mňa sa to koniec koncov naučíš. Čiže keď si vo fitku, povedzme, že tráviš tam čas a pozeráš sa na ľudí, ako trénujú, tak čo je taká chyba, alebo keď ty ich trénuješ, čo je taká chyba, že vidíš, že často ju robia? No, tak čo sa kalisteniky týka, tak vždy, že tie základy, ja im môžem miliónkrát povedať, aby pri kliku proste s lakťami nešli von, hej. A že tú techniku flákajú, alebo že robia polovičné opakovania, nejdu plný rozsah pohybu. S tým sa úplne bežne stretávam. Môžem im to miliónkrát opakovať, oni si to budú zľahšovať, keď na nimi nestojím a nepozerám, že dobre, full range of motion ideme
plný rozsah, tak oni nepôjdu niektorí. A niektorí proste pekne makajú, jak im poviem. A pauzy nechcú ľudia dodržovať. Niekedy sa mi stáva, že poviem, že 2 minútky pauza, A majú kratšiu alebo dlhšiu? že kratšiu majú. Aha. Že chcú hneď odmakať, ale na to, aby presne v tej danej sérii podali čo Dostačujúci najviac tých výkon. opakovaní, hej, že Aha. povedzme 1 rep in reserve alebo 2 reps in reserve, že majú proste 2 rezervné opakovania, tak musia mať presne, aby povedzme na ten zhyb, že spravia 6 opakovaní, hej, majú 2 opakovania v rezerve, tak aby v tej ďalšej sérii zase dali 6 zhybov, tak musia mať aspoň tie 2 minúty pauzu a musia fakt nazbierať tú silu, lebo je to v podstate idú na 80%, hej, svojho výkonu. Čiže musia si poriadne oddychnúť, aby podali zase taký výkon. A oni si povedia, že dobre, tak idem a potom zrazu dajú 2 zhyby a sa čudujú, že im to nejde. Čiže tvoja rada je, že nechod naplno, ale daj si trochu rezervu, aby si mohol potom ísť znova z ďalší set. Hej, a tak to sú v podstate tie skupinové tréningy, že tam neustrážiš úplne všetkých pri každom jeho opakovaní, ale čo sa týka, keď mám individuálky, tak tam si na klienta vždycky dám pozor a väčšinou robí presne tak, jak mu poviem. Počúvaš pri tréningoch aj niečo? No občas, hej, občas si pustím hudbu a presne záleží, že kde cvičím. Hej, že keď cvičím sám doma, tak si pustím hudbu, ale keď idem do posilky, tak tam záleží, či sa s niekým dohodnem, že tam bude, tak vtedy nemám slúchatka a proste počúvam to, čo v posilke niekto pustí. Hej. Keď idem sám, tak proste si dám slúchatka, že nech som plne sústredený. Čo si púšťaš? Funk, väčšinou ten funk, počúvam The Score, taký alternatívny rock, Tame Impalu. Ja. Teraz majú nový album, úplná bomba. Hej, že strašne si na tom idem. Som to pustil ľuďom v posilke, absolútne to nepochopili. že to je nejaká taká kľudná hudba, ale to je fakt, že taký masterpiece by som povedal. V posilke proste treba pustiť subfokusa, nech ľudia idú naplno, nech idú aby si bomby. nezaspal. Hej. Videl som teraz na Instagrame také video, kde, neviem, či to nebolo náhodou staged, ale proste typek si lahol, zaspal a potom povypínali svetla, všetci poodchádzali, typek ho iba prikryl a odišiel z fitka. No. Bol to akože záznam z kamery, ale vyzeralo to stage, že... No to isto je staged. Instagram to sú fakt, že staged veci by som povedal. Až 90% vecí na Instagrame, kde proste sa deje nejaká situácia, je staged. To ti poviem aj z vlastnej skúsenosti, keď tvorím nejaký content, tak buď to je fakt, že tvorím nejakú komédiu, čo máme pripravený scenár a si to zinscenujeme, proste naplánujeme si tie scény, kto čo má hovoriť, už nejaký daný charakter, že je to také proste herectvo. A keď je to nejaká situácia alebo na ulici, tak tiež to väčšinou je staged, čo mám akože insider info od ostatných influencerov. Viem si to predstaviť. No. A ja neviem, aj tie reakcie, čo kalistenici robia, že postavia sa ty kokso úplne, kde je 1 000 000 ľudí, kde je crowd ľudí, alebo len niekto v posilke a ty kokso ešte, keď tam napíšu aura, vieš, a zbierajú tieto reakcie a prizumujú presne na toho človeka, čiže väčšina vecí je staged. Tak už viem ako na to. Tak ale zase, keď tam máš že veľa ľudí, ľudia či idú okolo, nejakí cudzinci možno, tak to nebude staged. Ale áno, to nie je. Hej, že je to na druhej strane, hej, je to aj super, ľudí to inšpiruje k tomu pohybu, čo sa všetko dá s tým telom. To áno. A keď už akože tak tvrdo roky na tom makáš, na stojke alebo plenči, hej, že prečo niekedy neurobiť nejaký show-off. Je nejaký cvik, možno na tréningoch, keď niekto povie, že tento cvik chcem, ale ty, že necvič ho, radšej sa najprv nauč základy, predtým ako začneš ísť do takých trikov, že možno budú nebezpečné pre začiatočníka. No, napríklad, hej, že keď niekto povie, že chcem vedieť ten muscle up, presne spýtam sa ho, že koľko už spraví asi zhybov alebo dipov a keď mi povie, no, že nespraví ani jeden zhyb alebo že spraví jeden zhyb, tak nemôžeme sa učiť ten muscle up presne. Alebo že spraví ledva 2 zhyby, tak nemôžeme sa učiť proste muscle up, musíme vybudovať presne tú silu najprv. A to isté tiež pri stojke, že tiež tam treba vybudovať nejakú základnú silu, hej, nejakú kontrolu. A
to strašne dlho trvá tiež urobiť stojku v priestore. Alebo ešte ma napadá pri front leveri. Stretol som sa s tým, že možno, že one leg front lever není úplne dobrý, že to zaťažuje viac jednu stranu ako druhú, ale fakt, že keď sme dobre rozcvičení, tak by to nemal byť problém. Čiže radšej s gumou, ako s jednou nohou. Áno, alebo viacej tie tak progresie, že tak front lever, advanced tak, potom ideš do stredlu a ten full. A proste dodržovať progresie, mať rozcvičku. Na front leveri napríklad teraz celkom pracujem, keď som doma a keď mám čas. S tou gumou mi to ide. Už aj keď si dám tú najľahšiu gumu, neviem, to môže byť, že 5 kg možno, tak už mi to s ňou ide, ale bez nej vôbec. Hej, ja tiež, vieš čo, ja som spravil, že na 2 sekundy cez leto full front lever a bojujem s tým už 2 roky. A presne, že zmenil som tréningový plán. Ten front lever proste sa snažím skoro každý deň, aspoň 5 krát v týždni, ale presne, že vysoká intenzita, nízky objem. Hej, že predtým som chodil 3 krát do týždňa, brutálny front lever tréning, hej, holdy, negatívy, rizy, front lever pull-upy s gumou a potom som ešte išiel aj weighted zhyby. Hej, že úplne som si rozbil chrbát. A dlho som regeneroval. A teraz si spravím zo pár negatívov, zo pár riseov, pár holdov a hotovo. A ďalší deň znova. Aha, takže tie intervaly medzi tréningmi, ako pokročili, už môžeš trénovať každý deň a nie je to ako začiatočníkovi. Čo by si odporúčil začiatočníkovi? Že môže trénovať každý deň, alebo má si počkať? Tak začiatočník určite by mal ísť tak 2-3 krát do týždňa. Úplne, že keď necvičí, tak hlavne si vybudovať nejaký návyk k tomu cvičeniu. Že začne fakt, že 2 krát do týždňa. Aspoň, aby to udržal. Keď dokáže byť 2 krát do týždňa konzistentne, pravidelne cvičiť, tak potom môže kľudne pridávať. Lebo fakt začiatočníci a noví klienti majú presne tento problém, že chceli by trénovať 3 krát a viac, ale potom zistia, že to neuregenerujú a nezvládnu. Čiže začať radšej menej a keď si vybudujú návyk, povedzme za ten mesiac, tak môžu postupne pridávať. Takto moje prvé mesiace, keď som sa rozhodol, že z fitka prechádzam na kalisteniku, tak tie prvé mesiace, kedy som sa učil stojku, ťahalo ma to, že proste chcem to cvičiť každý deň, ale potom som sa už musel z donútenia, že chcem rest day, aby som fakt netrénoval každý deň, možno 4 krát do týždňa, že naučil som sa tú stojku celkom rýchlo. A aj takou metódou, že press to handstand som sa učil proste. Push to handstand a nie ani že o stenu. Vytrénoval som tú silu toho presu, ale nemal som ten balans a hore som vždy padal a až potom som začal o stenu, že tvárok stene a to mi dosť pomohlo tiež. Hej, tak ty keď už si mal ten návyk s tým cvičením v posilke, tak nebol pre teba podľa mňa problém cvičiť aj tú kalisteniku, že vedel si nejak silovo cvičiť, vedel si koľko zvládneš a už to potom je samozrejme o tej vôli. Hej, že tam tá stojka tu tiež treba robiť ideálne, že skoro každý deň trochu. Je to tak. No, že to sú presne také tieto skill veci, skill tréningy. Keď sa učíme nejaký nový prvok v kalistenike, tak to trénovať čo najčastejšie v týždni, radšej menej a pravidelnejšie. A potom sa to naučíme, no. Ktorý element si trénoval najdlhšie a stále nie je dokonalý? U mňa napríklad tá stojka, že fakt trénujem ju už niekoľkým rokom a stále sa to niekedy podobá na ten bananástan, že nemám tie bedrá nad ramenami vždy, ale už posledných pár tréningov som sa dokázal tak vystrieť, že som fakt extendol ramena, dostatočne rovno aj nohy a vyzeralo to na pár sekúnd, že som fakt rovný a úplne extendnutý najviac, ale to je fakt niečo, čo trénujem strašne dlho a neviem do toho ísť. A čo je také to je? No, to je dobrá otázka. Ja front lever. Určite ten front lever. Furt. Stále sa dostávame naspäť. Stále. Akože fakt dlho to trénujem a furt bude to viac, že nemám čas trénovať pravidelne a trošku z toho vypadnem. Čiže už 2 roky, no. Už 2 roky, akože to trvá, furt to neviem. Furt neviem spraviť úplne tú full progresiu.
No ale tá stojka, to som sa naučil tak behom tiež tak asi 2 rokov. No, dlho to trvalo. Tak prvý rok to bolo tá adaptácia, aby som proste vnímal, keď som dole hlavou, čo sa deje. Potom bola nejaká tá banánová stojka a potom už čím viac sa naučíš o tom danom prvku, tým lepšie vieš, čo máš robiť, jak máš správne polohovať telo a potom už to ide, no. Spomínal si, že trénuješ s Dodom a aká je asi taká najlepšia rada, čo ti dal? Záleží. Dal ti veľa. Hej, veľa, no. Fú. Tak Dominik mi hlavne poradil presne toto, že tie prvky kalistenické, že radšej to trénovať skoro každý deň, alebo jeden deň mať rest v tom týždni, alebo 2 a menej, než mať fakt, že nasekaný ťažký tréning 3-hodinový a nevedieť to uregenerovať. Hej, že toto mi tak utvrdil, že dobre, že tento spôsob, skúšal som to 2 týždne a už som trochu videl progres väčší v tom front leveri, že nie som taký rozbitý a cítim sa lepšie a začínam mať v tom aj progres. Čiže asi toto, že tá vyššia frekvencia, nižší objem v tom tréningu. Tak ale trvá to určite celá tá kalistenika. Hej, no tak je to dlhé, treba tomu obetovať sociálny život, treba tomu obetovať fakt ten čas, no. Videl si, Chris Heria teraz trénoval, alebo už to možno bolo aj pred rokom, s Larrym Wilson. On powerlifter, potom prišiel a možno za mesiac mal bent lever dosť dobré triky. Hej, už mal ten 90 degree push-up, 90 degree planche hold a no Larry, tak on je fakt silný týpek a že tu vidíme, že keď poctivo a nejak aj funkčne tí bodybuilderi trénujú, tak vie sa tá sila pekne transformovať aj do tej kalisteniky. Dosť dobrý príklad, hej. A ja si myslím práve aj ty v podstate si začínal s tým fitkom, aj kamarát Johnny najprv cvičil vo fitku a že presne tá sila z toho fitka sa pekne transformuje do tej kalisteniky, že vám idú tie niektoré skily veľmi dobre. S Johnnym sa poznám a tiež jeho progres za ten rok, alebo za koľko cvičí, strašne dobre sa naučil. Že je to presne aj o tom, že presne aký máš základ, než prídeš do tej kalisteniky a presne to, čo vidíme na sociálnych sieťach, že chalan robí rok kalisteniku, 2 roky kalisteniku alebo čo a už spraví planche. No dobre, tak možno predtým robil 5 rokov gymnastiku, možno tým 5 rokov chodil do fitka, vieš. Každý máme nejaký iný pohybový základ a z toho už potom čerpáme. Ja som fakt mal, že pohybový základ, hlavne čo sa týka tých nôh a behania, že tá vrchná časť, tu som nejak extrémne do svojich 18-19 nerozvíjal. Hej. Že fakt tak pomenej. Čo sa týka silového tréningu, tak proste to nebolo, no. Počúvaš podcast Rádia Tlis. Muscle up alebo front lever? Front lever. Aké je najväčšie klamstvo fitness influenceri hovoria? Klamu stále. Proteín alebo jedlo po tréningu? Normálne jedlo. Jedlo, určite jedlo aj pre mňa. Ranný tréning alebo večerný? Večerný. Aj teraz si pôjdeš zatrénovať so mnou do Interu. To si píš. Hard gym alebo all in gym? Kde radšej trénuješ? Hard gym. Jedna vec, ktorú by si zmenil na všetkých slovenských gymoch? No, pridal by som tam viac hrast. To aj ja sa sťažujem, že je tu síce hrazda, ale je strašne blízko steny a nemôžeš tam nič. Áno, alebo nízky strop. Takže spravíš stojku a ideš vykopnúť plafón. Keby máš vytvoriť zoznam 5 najlepších fitiek, aký to je? Tak hard gym je super. Ten Inter je super. Ľúbia sa mi potom aj samozrejme nejaké také klasické komerčné fitness centra, ktoré majú tú funkčnú zónu. Bol som vo Form Factory, tam to bolo celkom znesiteľné. 7-7 sa mi celkom páčila. To rozširovali teraz. Rozšírili. Dosť pekné svetlo tam majú, ale funkčne moc... Funkčne to moc není pre kalistenikov. Je tam funkčná zóna, ale no tam zase tá kalistenika podľa mňa, že tam tá komunita bodybuilderov nás úplne kalistenikov podľa mňa nemusí.
Akékoľvek fitko je dobré, keď si tam dokážeš nájsť nejakú komunitu ľudí, s ktorými cvičíš. Ale pre kalistenikov fitko je úplne, že všade. By som povedal, že cvičíš všade. Keď nie je zima a nezamrzneš, tak všade. Hej. A tí bodybuildery myslia si, že kalistenika je iba pre skinny ľudí, alebo... Áno, že musíš mať 1,50 m a 40 kg. Inak by to spravili aj oni. Je to tak. Ale protipríklad je Larry Wills, ktorý to zvládol. Kalistenika je pre každého. Áno. Úplne pre všetky vekové kategórie. Prišiel si niekedy za mamou, že aha, mama, pozri, čo viem. A mama, že a to čo je? Čo je to za šport? A pochopila to? Áno. Veľakrát som rodičom ukazoval, čo robím v gyme. Zo začiatku to bolo, že OK. Že dobre, rob si svoju vec. A teraz už akože ich to celkom zaujíma. Napríklad moji rodičia si nikdy nevedia zapamätať, ako sa to volá vlastne ten šport. A Hej, no. aj keď si to zapamätajú, tak to schomolia ten názov kalistenika. Hej, presne, no. Kalinestetika, kalostenika a jasné. Hej. Ale tak teraz už podľa mňa ľudia, už začína to byť viac komerčné, tá kalistenika. A z toho Instagramu podľa mňa sa o tom väčšina ľudí aj dozvie. Áno. A posledná otázka. Čo by mal mať každý gym na webe, ale 90% nemá? Ceník. Ceník. To je presne vec, čo mi ľudia hovorili, že na Gymfinderi nie je ceník. A ja chcem vedieť, koľko to fitko stojí. Alebo že multišportky tam nie sú informácie o tom. Tak na novom webe, ktorý za chvíľu vydám konečne, bude ceník. Bomba. Super. Gymfinder, Wikipedia pre fitka. Gymfinder, choďte si pozrieť určite tú aplikáciu. Tešíme sa na tento projekt. Ďakujem. Yes. Toto bol Rado, toto bol Radio Tlis, Gymfinder podcast. Ahojte. Čaute. Toto bol podcast Rádia Tlis. Ďalšie informácie a podcasty nájdeš na www.tlis.sk.